Milé dámy, milí páni, toto je upútavka na ďalší náš seminár cyklu Vo svetle poznania. Témou bude oblasti temna a zatratenie. Seminárik bude v stredu 16.10. o 17. hodine. Je to téma, ktorej sa človek buď so stychom vyhýba, alebo s mávnutím ruky, proste si robí srandu s čertov, Lucifera a tak ďalej. A sranda prejde, ako náhle sa človek poberá z tejto zeme na druhý breh a keď zistí, že život pokračuje. Máme 12 matriošiek, tá najvnútornejšia sme my, tá posledná je pozemské telíčko spolu zastrálnym modelom strednej hrubohmotnosti a jemnej hrubohmotnosti sveta myšlienkových foriem. Tri posledné matriošky pri smrti odkladáme a sme na druhom brehu, ale keď sme nič nechceli vidieť, sme slepí, hluchí, nemí, narážame, nevieme, v akom priestore sme, okolo nás sú rovnako slepé, hluché, duše, nemé duše, niet pomoci, až kým po desiatkách až stovkách rokov človek nezačne vnútorne prosiť o pomoc. Toto je peklo, ktoré je len takým prvým predstupňom a pokiaľ nič ďalšie nehrozí, tak napriek oveľa väčšej hrôzostrašnosti, než vôbec kedy ľudský duch vo svojej fantázii peklo popísal, tak už toto prvé, nazvime to prvé peklo, je oveľa hroznejšie, než akýkoľvek pojem, ktorý na Zemi bol uskutočnený. Ďalšie peklo začína, ako náhle človek mal nejaký nešvár, nejaký sklon, náklonnosť robiť niečo falošné, podnetené Luciferom. Falošné znamená, že tá trpezlivosť premenilo na netrpezlivosť, dar cieľa vedomosti na tvrdohlavosť, dar mieru v duši na zlosť a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne Lucifer nevedel podnietiť ničomu inému, než k opačnému používaniu darov, ktoré získavame pri narodení proti pôsobeniu vôle Božej, čím sami klesáme do hlbín temnot. Rozdiel medzi týmto a oným svetom je potom veľmi veľký, pretože náklonnosť najsilnejšia. Okamžite v zmysle zákona tia, že privedie ľudskú dušu do takej hĺbky, kde sú ľudskí duchovia výhradne s touto náklonnosťou vraždiť. Každý každého chce zavraždiť, každý prežíva moment tesne pred vraždou, ale nikto nikoho nezavraždí, pretože jemnohmotné telo sa nedá zavraždiť ako hrubohmotné, ale prežívanie tohoto trápenia, utrpenia je tam obrovské a je obrovské aj v zdanlivo jemnejších temných úrovniach krádeže, ohovárania a mnohých iných závislostí a v podstate nikde nie je nikto, kto by mohol podať pomocnú ruku, pretože opäť ako aj predtým je možné pomocnú ruku podať, iba keď človek v pokore o to prosí. Tieto dve peklá, nazvime ich, sú prechádzka ružovou záhradou proti tretiemu peklu, a to je v samotnej téme zatratenie, kedy ľudský duch nestihne v kolbe hmotnosti získať korunu života večného, vyvinúť sa, vrátiť sa späť domov z hmotnosti, aj hrubohmotnosti, aj záhrobia jemnohmotnosti, a je s nimi vedený do rozkladu všetkého hmotného, kde už čierne diery sa zalizujú, pochrúmajú všetko na pôvodnú podstatu, teda aj ľudský duch uviaznutý v hmotnostiach, je mu rozložená forma, ktorú získal človečenská, a je mu rozložené vedomie, ktoré
získal a zostáva nevedomým duchovným semienkom bez možnosti pôsobenia, ako bol predtým, jak sa išiel do hmotnosti vyvíjať. Toto sú najväčšie pekelné múky, opäť už pri prvých dvoch nepredstaviteľné, keď si človek premietne hrôzy inkvizície, mučenia, proste ani to najhoršie, čo si vie predstaviť, nie je ani omrvinkou, ani zrnkom piesku na Sahare proti tomu, čo prebiehajú bolesti pri rozklade formy ľudského ducha a rozklade vedomia proste milióny rokov, kým nastane konečné rozdrvenie. Takže je to téma, ktorá je veľmi dôležitá pre ľudského ducha, aby neotával so svojím napredovaním, so svojím vývojom a samozrejme, ako vždy si budeme hovoriť o tom vlastne, ako sa tejto témy zmocní tak, aby sme nemuseli vlastne do oblasti temna vôbec klesnúť a už vôbec nie byť zatratený. Pod touto prednášočkou v rámci pyramídy prednášok vo svetle pravdy posolstva grálu, ktoré nám zanechala vôľa všemohúceho pán Immanuel, je v rámci pyramídy, malej pyramídy, prednáška Boh, prednáška vnútorný hlas, prednáška špiritizmus a prednáška pripútaný k zemi. Čiže všetko témy, ktoré ukazujú, čím všetkým sa človek môže pripútať, aby si bol toho vedomý, do oblasti temnot a smerovať k zatrateniu a samozrejme témy, kde cez vnútorný hlas, cez svoj cit je ochotný vypočuť, čo v Božích pomociach vlastne prichádza, aby sa nenechal zlákať na falošnú cestu. Takže samozrejme budeme si o tom hovoriť veľmi podrobne, tak ako vždy. A nesmierne dôležitá téma práve v terajšom závere súdov, v terajšom doslova ťažkom stave na planéte Zem, aby človek v poslednej chvíli z pozície prvých nepadol na pozície posledných a z pozície posledných sa mohol ešte v závere súdu dostať na pozície prvých, ktorí budú naďalej vo vývojovom procese na planéte Zem pokračovať. Takže opakujem ešte raz, srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár v cyklu Vo svetle poznania. Budeme mať tému oblasti temna a zatratenie. Seminárik bude v stredu 16.10. o 17. hodine. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.